Vážení televízni diváci, predpoveď počasia vám prináša Zlatý bažant 73, inšpirovaný varným listom z roku 1973. Pravidelná zvučka ohlásila začiatok relácie o počasí a ja vás vítam pri jej sledovaní. Dobrý večer. Zo správ o počasí, ktoré sa dnes zbiehali z celej Európy, sa dozvedáme, že nielen u nás, ale aj v okolitých štátoch vládne teraz teplé jarné počasie, ale rušené popoludňajšími búrkami. V našej oblasti priaznivo ovplyvňuje počasie tento výbežok tlakovej výše, ktorý zasahuje zo Škandinávie cez strednú Európu až na Čierne more. Naproti tomu najhoršie počasie je teraz na Pyrenejskom polostrove, teda v oblasti tejto tlakovej níže, ale najmä v priestore studeného frontu, kde sa vyskytujú početné prehánky alebo búrky. Na základe predpovednej mapy predpokladáme, že vplyv spomínaného výbežku tlakovej výše bude pokračovať aj zajtra. Zhoršenie počasia, prehánky a búrky prinesie studený front najmä do Francúzska a aj do oblasti západných Savojských Alp. Podľa takto predpokladaného vývoja poveternostnej situácie očakávame zajtra na západnom Slovensku prevažne polooblačno, len ojedinele sa môžu vyskytnúť prehánky alebo búrky a najvyššie teploty popoludní 18 až 22 stupňov. Na strednom Slovensku bude polooblačno, ale v severných hornatých oblastiach oblačno a môžu sa vyskytnúť miestne prehánky alebo búrky. Maximálne denné teploty 17 až 21 stupňov. Na východnom Slovensku polooblačno, ale opäť v severných oblastiach oblačno a aj tu treba rátať s výskytom prehánok alebo búrok. Najvyššie teploty popoludní 17 až 21 stupňov. Na celom území bude fúkať iba slabý premenlivý vietor, ktorý pri búrkach prechodne zosilnie. Ak sa chystáte zajtra na hory, vyberte sa radšej v ranných alebo predpoludňajších hodinách. Počas dňa bude postupne pribúdať kopovitá oblačnosť a v poludňajších a popoludňajších hodinách treba rátať s miestnymi búrkami. Teplota vo výške 1500 metrov 11 stupňov. Pozrime si teraz predpoveď na ďalšie dni. V stredu ešte potrvá priaznivé jarné počasie s najvyššími popoludňajšími teplotami v rozpätí od 19 do 24 stupňov. Vo štvrtok už začne prúdiť do strednej Európy chladnejší morský vzduch od severozápadu. Prehánky budú postupne prechádzať do trvalejšieho dažďa, ochladí sa, preto v piatok a v sobotu očakávame popoludňajšie teploty v rozpätí len 14 až 19 stupňov. Pozrime sa teraz, aký bude vývoj počasia v európskych metropolách. V oblasti spomínanej tlakovej níže vládne teraz chladné počasie v Španielsku. V Madride očakávajú zajtra len 17 stupňov. Naproti tomu veľmi priaznivé zväčša slnečné počasie predpokladáme vo východnej Európe. V Moskve by malo byť popoludní 23 a v Petrohrade 21 stupňov. Ale najteplejšie bude na juhu Grécka, v Aténach s maximálnou teplotou 26 stupňov. Najčastejšia otázka, s ktorou sa na nás meteorológov v tomto období obracajú záhradkári a poľnohospodári, sa týka neskorých jarných mrazov. V tomto roku spôsobili značné škody v minulom mesiaci a na príčine bol aj príliš skorý nástup tohoročného vegetačného obdobia v dôsledku teplého jarného počasia už v marci. V tomto týždni sú pred nami ešte traja zmrzliaci, Pankrác, Servác a Bonifác, ale ako ste videli aj v našej predpovedi, zostanú pravdepodobne dlžní svojej povesti, pretože pokles teploty pod bod mrazu v najbližších dňoch nepredpokladáme. V budúcom týždni to ale nemožno celkom vylúčiť.
Informácie o počasí sme vyčerpali. Prajem vám ešte príjemný večer a teším sa opäť. Dovidenia.